že sa to podarí, ale naši hráči aj vďaka zhode okolností to dokázali, ale predovšetkým to dokázali vďaka vynikajúcemu výkonu proti Spojeným štátom americkým. Dnešné štvrťfinále vedie v zápasovom programe a ten najrýchlejší Fín nám to teraz predviedol v plnej paráde. Strela Venenena skončila za Rasťom Staňom, tak tento oblúčik doputoval. Ešte to prihrával pred brankovisko. Záborský hľadal Miklíka. 2 proti 2, ale blesku rýchli fínsky hráči so snahou vytvoriť z toho prečíslenie. Aj to vytvorili a prehrávame už o 2 góly. Kontiolov už 7. gól na majstrovstvách sveta. Staňa pristavil pre Sersena, toho napadala hneď dvojica Pesonen-Aaltonen. A k puku sa dostáva Kontiola a skóruje. Roman posiela Mezeja do rohu, proti nemu je Pilström, tam má Braňo jednoznačne fyzický návrh. Miklík môže vystreliť a gól! Je to tu 1-3, Ranta konečne prekonaný. Vlastne odrazil na zastupujúceho zastupujúceho Miklíka, ktorý... Andrej Sekera na útočnom výpade, zastavil ho Lepisto, ale Andrej ešte pokračoval vo svojej akcii. Šatanová strela, ešte je tam zákrok, fantastický Rantu proti Liborovi Hudáčkovi, ktorý si potreboval prehodiť na backhand. Ale trvá naša aktivita, veľmi dobré striedanie tejto našej formácie. Sekera potiahne si puk na os, odtiaľ vystrelil gól! 2-3, znížené, perfektné striedanie. Fantasticky zakončil. Aj po tej nepremenenej šanci Libora Hudáčka naši ostali v pásme a to bolo kľúčovým okamihom. Ponatrelý puk pre Kopeckého. Proti nemu je tam Jetánen. Kopecký posúva na modrú. Mezejovi jeho strelu sa snažil tečovať. Gól! 3-3! 3-3! Tak to je štart tretej tretiny. Ako hrom. Mám problémy s tlakom, lebo by si to tu musel dokumentovať sám. Fantastický začiatok tretej tretiny. Aj on by teraz rád naštartoval svoj tým podobným spôsobom a kto iný ako jeho najlepší hráč. Keď sa takto bude zrážať, tak to dokáže Aaltonen. 4-3. Vynosol puk do rohu, tam Radivojevič chcel zbúrať Lepista, aj ho zbúral, ale Fíni držia puk a postupujú do semifinále po velikánskej dráme, o akej sa nám po prvej tretine ani nesnívalo.